město činu. Petr Žálka, pojebaný uliční výkřik z roku 2007. Petr Žalský uliciach plný zločinu, bolo každé miesto minimálne raz už miesto činu. To tu žije, nepýta sa na príčinu, dobre to pozná, to má je ostrá jak čuklie hovna. Smrdí tužba po peniazom z každého jedného človeka, bohatého či chudobného, malého, veľkého, tlstého, chudého. Milión príbehov výčinou, činou, ktorých dejiskom sú ulice, v nich hranie foriem je úplne bežné. Z toho vznikajú situácie nebezpečné, talice, peste, rany, bodné, rezne, strelné, aj sečné. Ruce ručné ponúkajú vždy stručné, presné opisy diania bez veličovania, gačov drsných, len z rozprávania, bez varovania. Na mieste činu, určite za dosťou rozkaluje nejaký mania. Vítajte v realite v tomto storočí, miesto činu ulica práve útočí. Zabijam komerciu vo veľkom naručí, vaše názory a pičoviny rýchlo zúročí. Miesto činu zločinu za vinu dávam červenú, ne inú, prezentujem ulice.